pol milióna chudobných detí v náhradných starostlivostiach dôchodcov či ďalších ľudí, ktorí trpia núdzou. Prišlo vinou našich úradníkov a politikov tento a na budúci rok o múku a cestoviny, ktoré mali dostať zadarmo z potravinového programu Európskej únie. To všetko asi aj pre pochybnú slove Slovenska, pretože predtým sme načas nedodali 3500 tón potravín z potravinovej pomoci ešte na rok 2011 do konca februára. Nedočkalo sa ich vtedy 90 tisíc ľudí. No a potom ďalší dôležitý problém. Nezabezpečili sme súťaž na, rozdaj, na rozdávanie potravín na rok 2012. No rozdávať sa začalo za ministra Šimona, Únia nám stopla takúto potravinovú pomoc pre chudobných za ministra Jahnátka. Obaja ministri a exministri hádžu vinu jeden na druhého. My sa dnes pobavíme teda s exministrom podhospodárstva, dnes poslancom parlamentu za mozdy, Joltom Šimonom. Dobrý deň, dobrý pán deň, Šimon, deň. vítajte u nás. No, ja som ešte chcel dodať, že na každého to vychádzalo teda zhruba 20 kg múky a 20 kg cestovín na tých ľudí. Uh, možno by som mohol začať tak trošku odľahčenie, že dobrý deň, pán brat, by som vám mohol povedať. Čo vy na to, pán Šimon? <laughs> Nebudem to, nebudem to napínať, hneď to aj vysvetlím, pretože takto vás označil včera v parlamente váš opozičný kolega, dá sa povedať, Igor Matovič, ako brata z ľudovej platformy, keď vám hodil do tváre, že kvôli vám práve tých 90 tisíc ľudí prišlo o potravinovú pomoc a ešte poslanec Matovič aj dodal, že sa za vás tie potraviny rozkradli. Tak skúste na to nejak krátko reagovať. No tak začneme asi od konca rozkradnúť sa nič nerozkradlo. Konec koncom potvrdilo to aj vyšetrovanie policie a potvrdil to aj prokurátor, keď zamietol trestné oznámenie pána ministra Jahnátka, ktoré oznámil spolu s premiérom a to z jednoho jediného dôvodu. Pretože my sme tovar, ktorý nám firma mala dodávať, zabezpečili 100% zárokov financií tejto danej spoločnosti. To znamená, že bola tam banková záruka, nemohlo dojsť k žiadnemu krádežu, ani rozkradnutiu alebo zapotrošeniu, pretože tá bola zabezpečená. Keď nám nedodá, stiahneme peniaze. To, to znamená, že firma akoby ručila za tovar, ktorý ešte ľuďom nedodala. Presne, presne tak. No dobre, to... aby som to ja teda vysvetlil, aby to bolo jasné, um, malo, ísť, malo ísť o pomoc pre zhruba 500 tisíc ľudí, dostalo ju 412, 412 000. 410, 412 tisíc ľudí, čiže tam ostalo vysieť tých 90 tisíc, čo som spomínal, zhruba tých 3500 tón, no ale... Uh, jasné. Zase ale na druhej strane asi uznáte aj vy, že je to teda poriadny trapas, že sa prihlásime do potravinového programu, potom no, zase uh, takto nikto vám neberie, že ste dokázali, prvýkrát sa to robilo, rozdať tie, tie obrovské tóny potravín pre no, tých cez <C4> 400 tisíc ľudí. Vráť, ale... Vráťme sa do samého začiatku. Keď sa vrátime na samý, samý začiatok, tak musíme povedať, že to bola koniec prvej Ficovej vlády. Oni sa prihlásili, povedali, že chceme rozdať potravinovú pomoc za pšenicu a jačmeň za 45 tisíc tón. To je obrovské množstvo. Ale, ja, neviem, si pamätáme, dobre. Ja, ja neviem, či si to plánovali rozdať pre sponzora smeru uh, pána Babiša Penám, lebo tá na, sa nám v súťaži ponúkla, že dodá za toto 45 tisíc tón nám dodá 5200 tón uh, múky a cestoviny. Dobre, to ste Na miesto toho sme vybrali toho najlepšieho uchádzača, ktorý nám ponúkol dohromady 20 tisíc 24 tón. To znamená, že... 4x toľko de facto ako táto spoločnosť. No dobre, ale nakoniec no. aj tento dodávateľ sklamal, keď ja si, ja si dokonca pamätám tú situáciu, keď vy ste vtedy do médií hovorili, že ste sa ani nedostali do tých skladov. Mnohí hovorili, to je aj ten Igor Matoš, ktorý hovorí, že, že tých 3500 tón zvýšných, ktoré sa malo rozdať, že ono on o tom hovorí, že sa rozkradli. Vy teda hovoríte, že nerozkradli, lebo zábezpeka bola. Ale je fakt, že tie, tá múka, tie cestoviny neboli rozdané tým ľuďom. No, treba niekoľko o, faktov teda spomenúť. O, v každom prípade je treba vedieť, že 16500 tón bolo rozdaných, 412 tisíc ľudí to dostalo. Za celé rozdávanie a výro... za výrobu zodpovedala spoločnosť, ktorá nám dodávala múku a cestoviny. Za rozdávanie zodpovedali charitatívne organizácie. To, že to Slovenská republika sa vybrala cestou, že to budeme rozdávať charitatívnymi organizáciami, ktoré v tejto krajine nie sú pripravené, tak to bola Somarina od samého začiatku. No, no áno, ale rozdali, vidíte, no, rozdali 412, 412 000 tisíc. Ľuďom rozdali. Rozdali, a možno ale, by rozdali aj tým 500 tisíc, keby ten tovar dostali. Ale uh, oni uh, mali rokovať s dodávateľom, že ten tovar preberú. Potravinová banka, ktorá sa nám zaviazala, že rozdá 18 tisíc tón, ona neprebrala. Namiesto toho my sme urobili niekoľko výziev v priebehu minulého roku, aby sa nám prihlasovali ďalšie a ďalšie karitatívne organizácie, lebo najskôr sa prihlásili dve. Uh, Potravinová banka Slovenska a služby Bo Božieho milosredenstva. Uh, služby Božieho milosrdenstva sa zaviazali, že rozdajú 2000 tón, aj rozdali uh, asi 2500 tón. Tak skúsme tón, tón? to preskočiť. Povedzte teda, čo sa stalo? Prečo sa to nerozdalo? No, uh, charitatívne organizácie neboli na to pripravené, aby, aby to zvládli. A Ale tý... ani vy ste sa nedostali uh, do skladov, kde to malo byť, tak? Uh, my sme, uh, uh, po tom, čo teda do poslednej chvíle bolo tak, že Potravinová banka toto množstvo preberie. Keď sme sa dozvedeli, že potravinová banka, teda katolická charita, prebrala, boli dve, ktoré mali na poslednú chvíľu ešte prebrať ten tovar, pretože rozdávať sa mohlo aj po februári. Takže Potravinová banka, keď tam nenastúpila, neprebrala tých 3500 tón, tak v tej chvíli podospodárska platobná agentúra chcela urobiť o, tam kontrolu, chcela prísť urobiť, o, teda a? Pre, prevzať a povedať, že no a teraz tu budeme rozdávať na no náklady. Oni nás nepustili do skladu a preto my sme začali voči ním aj konať. O, a Napísali sme list do Bruselu, tak ako nám to káže Smernica Európskej únie, že čo v takomto prípade. Brusel nám aj odpovedal, že jediné možné riešenie je tú finančnú zábezpeku, ktorá firma nám poskytla na, e, do banky a tá tam je aj dodnes, tak na tú treba vydať rozhodnutie o prepadnutí kaucie. K tomu sa hneď dostaneme. Toto je prvá časť našej témy. A viete určite, kam som smeroval tými otázkami. Kto je teda za to zodpovedný, že tých zvyšných 90 tisíc ľudí v 2011. respektíve na začiatku 2012. nedostalo svoju múku a cestoviny? No toto je. V prvom rade, keď to mám pomenovať, tak je to potrebná banka, ktorá mala zmluvu a má zmluvnú sankciu zabezpečenú, keď neprebrala množstvo a nerozdala množstvo, ktoré Žiadne mu sa Žiadne si nepamätám. E, minister minister Jahnátek mal a má postupovať podľa zmluvy, Čiže ktorá už bola podpísaná. to bolo v jeho kompetencii podľa vášho. Lebo v tom čase už e, mal on konať a on by mal vydávať, jeho ľudia by mali vydať rozhodnutia aj vo vzťahu k potravinovej banke. Nepamätám sa, ja som ho aj verejne vyzval na rokovaní Národnej rady, aby prehovoril a ukázal na to, že koľko sankcií udelili potravinovej banke. Druhý, v danom kroku je samotná spoločnosť Euromilsi, ktorá po 29. februári odmietla s nami komunikovať a odmietla nám poskytnúť ten tovar, hoď ten tovar som za to, že patrí Slovenskej republike. Áno, ani stále nevrátili milión uh, 180 tisíc eur, alebo keby nám, keby nám 3. marca alebo 7. marca nám odovzdali tých 3500 tón, tak Brusel by nám nepreplatil ďalšie rozdávanie, teda distribúciu. My by sme si to zaplatili zo svojho vlastného. To by sme zvládli a tým pádom by ľudia mohli dostať. Ale keďže potravinová banka neprebrala, Euromil si potom to štátu ako platobné agentúry nechcelo umožniť odovzdanie tohto tovaru, zostáva jediná možné riešenie vydať rozhodnutie o prepadnutí kaucie. Mm, je ale škoda teda, že ani kaucia sa nevrátila a teraz sa dostaňme aspoň na záver k tej druhej časti veci a to je potravinová pomoc na roky 2012 a 2013. Čiže ani sa kaucia zatiaľ nevrátila do Bruselu a aj preto že teda tam vysíme v úvodzovkách my Slovensko, ale teda je to táto firma, ktorá to mala na starosti, tam vysíme cez milión eur, tak sme nedostali potravinou pomoc na tento rok a ani na budúci rok. A to je opäť ďalšie jablko sváru, ak to tak môžem povedať. No, toto nie, nie je pravda. No dobre, ale nemáme tu pomoc. Je to pravda? No, ani no, v 2012, je, ani v 2013. Je, je pravda, že ja som sa ešte ako minister prihlásil o program 2012, aj sme ho dostali, aj sme vyrokovali, že dostaneme 5 miliónov eur. Prečo teda nebola o, tá pomoc? Minister Jahnátek v júli napísal list do Bruselu, že z tohto programu vystupuje a Európska komisia na základe toho, že sme vystúpili z roku 2012, na základe toho, že sme sa neodovzdali papiere, ktoré sme mali, do 31. mája, teda dva mesiace po nástupe ministra Jahnátka, nás vyradil z programu 2013. A on obviňuje vás, že ste nevypísali verejnú súťaž na to? No, obviňovať je možné, ale ja, sa, ja si kladiem otázku. Deň pred parlamentnými voľbami 9. marca Brusel nám povie, že máte k dispozícii 5 miliónov eur, máte k dispozícii 500 tisíc eur na rozdávanie tovaru, máte tam zásadné termíny, ktoré boli zverejnené deň pred parlamentnými voľbami, mám urobiť verejnú súťaž, kde? Ako? Čiže on nastup, však oh, pamätám pán si, pamätám si tieto politické kauzy, aby sa vlády obvinujú jedna druhej, že keď nastúpi, prečo ste uzatvárali ale, deň pred voľbami obchody, prečo nie, či to, čo ste sa obávali. Ale hej? Uh, jednoducho, ja by som tú verejnú súťaž nemohol ani dokončiť. To znamená, že ja som mu nenechal pravidlá, mantinely, tak ako nechala prvá ficová vláda mne, že to mám, že mám urobiť také množstvo a mám to urobiť s charitatívnymi organizáciami. Ja som mu pripravil všetky možné alternatívy, on sa mal rozhodnúť, ale on sa bál rozhodnutia, Cel svoje rozhodnutie preniesť na vládu. A tým stratil čas. Keď koncom mája zistili, že vlak ušiel, tak už bolo pozde. Inými Ktedy... slovami, pán Šimon, máme obrovské množstvo reakcií ľudí, ktorým to chýba, ktorí to chceli a čakali na to. Ja uh... s nimi v, pl v plnej miere uh, súcitím, ale... Pán, uh, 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 skúsim to prirovnať inakšie. Minister prvej Ficovej vlády nepotreboval súhlas vlády na to, aby sa do programu prihlásil. Minister Radičovej vlády, ja som nepotreboval súhlas na to, aby som uh, program realizoval podľa tých podmienok, ktoré Ficová vláda nastavila. Nepotreboval som súhlas vlády na to, aby som sa prihlásil na rok 2012 a 2013. Čiže pán Šimon. A pán minister Jahnatek potrebuje súhlas vlády na to, aby to zrealizoval? Tak čo? Ja, ale čas bá sa politickej zodpovednosti a premešká vlak. Je to jeho zodpovednosť, bohužiaľ. Posledná otázka, pán Šimon, povedzte teda, na tento rok už končí, už je zbytočné o tom hovoriť, ale aj včera v parlamente zaznevali také veci, aj výzva, povedzme poslanca Hlinu, ale viacerí sa k tomu pridávali, že je možné, keby, ja neviem, čo urobil minister Jahnatek a Ficová vláda, a išli do Bruselu, rokovali, písali listy a neviem, čo všetko sa v tom dá urobiť. Je možné, aby tým našim ľuďom tým 500 tisíc ľuďom, možno aj viac, niektoré prieskumy uvádzajú 700 tisíc ľudí, že sú na hranici chudoby. A nie je to teda žiadna sranda. Je možné, že by sme to ešte nejak vedeli vybaviť aspoň na ten 2013, alebo si myslíte, že to už je úplne zabité? Na rok 2000, aj rok 2012, lebo minister o, napísal sám, že vystupujeme, aj rok 2013 je úplne zabitý, pretože sme nezvládli svoju úlohu. Dobre, ale, no dobra, ale nie je to možné, ak by tam fakt niekto išiel a povedal, mi, Do, povedal by im, urobili sme chybu, dajte nám to, veď to pre nás politikov, to je pre našich ľudí, ktorí nemajú čo jesť. Brusel nezaujíma, kedy sú u nás voľby. Brusel zaujíma len lehoty a či je to dodržané. No. Ja úprimne sám za seba musím povedať, že keby som na tej stoličke sedel ja, tak aj dnes sa rozdáva a múka, cukor, olej pre tých, ktorí sú na to odkázaní aj v roku 2013. To bohužiaľ ale nemôže dokázať, pretože nie ste v kresle ministra. Možno niekedy na budúce uvidíme. No, v každom prípade teda vec je taká, že podľa ministra Jahnatka by sme mali žiadať ten, v tom programe potraviny pre chudobných na rok 2014, tak uvidíme, že či to zase niekto nezbabre, či sa roku to podarí. 2014, ale to nebude robiť ministerstvo pôdospodárstva. Uvidíme, uvidíme. Hlavne nech sa to k tým ľuďom dostane. Toto je najdôležitejšia vec. Pán Šimo, ďakujem, že ste tu dnes boli. Dovidenia. Ďakujem aj ja za možnosť.